Vítame všetkých bipedov, ktorí počúvajú slnečnú zostavu. Hlasíme sa vám už s 58. Koho? Výročnou časťou. Kto sú bipedi? Akože takí, čo chodia po dvoch nohách. Víš, akože... A bipod, aha, že tripod je trojnožka ne, si... a my sme ne, bipod. Ne, to povie po slovensky teraz. Ne? Dvojnohy? Dvo... Vítame všetkých dvojnožníkov pri 58. epizóde slnečnej zostavy. Ja nechcem byť debil, ale čo keď nás počúva niekto s jednou nohou? Alebo bez? tak si praj, aby mal dve. To nesme vo nej v tvorivej spoločnosti. Či ak sa to volá, tá sekta? <laughs> Milosť? <laughs> Neviem. Toto je najhorší úvod podcastov histórii, ale nechaj to tam, prosím ťa. Vítame ne, vás. Ja, rú... som, ja som transhumanista hej, svojim presvedčením, čiže ja verím, že aj keď niekto má jednu nohu, tak už v najbližších rokoch budú také dobré protesky, že bude lepší, ako keby tú nohu mal originálnu. <laughs> Jaj. Mm, áno, vývoj technicky je nepopierateľný. tam nedopadne ako ten juhoafrický bežec, hej, ale... Pistorius. Hej. On si zabil a... tú ženu nakoniec, či nie? Je ne? to taký, taký O.J. prípad, že vlastne <laughs> vyzerá to, že hej, ale zároveň súd je taký, že nevie, takže... Mhm. To... Milí poslucháči, počúvate vesmírny podcast, <laughs> Slnečná zostava. Áno, my dnes máme už, že v poradí štvrtý čitateľský klub, ktorý mal vysíce trošku skôr, ale potom sa stal život a... <laughs> Predtým, ako sa začneme rozprávať o krásnej knižke Problém troch telies, ktorú sme obaja pekne prečítali, tak máme jednu novinku, ktorú vám musíme bezodkladne povedať. Marianne. Drahí priatelia, Slnečná zostava zažije svoju prvú festivalovú účasť. Ta, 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 ta. Uvidíme wow. sa už budúci víkend 21. a 22. júla na festivale s názvom 66 hodín z jeho názvu vyplýva asi, že koľko budeš nespať. Trval od čtvrtka do soboty a v piatok v noci a v sobotu v noci sme si pre vás s Matušom prichystali pozorovanie hviezd pri nedalekej kapelnke. Festival sa koná v Smolníku, to je nejaké slovenské rudohorie Už no to niekde pri Rimavskej Soboťa a Rožňave, nie? Tam blízko. Ak sa no možno trošku ďalej, akože nie som si teraz istý, si ma zapálil, ale ak vám niečo hovorí Jasovská jaskyňa, tak je to blízko. No a v Smolniku bude festival, prvý ročník a teda my tam budeme pozorovať hviezdy na nedalekom kopci, je to pri Rožňave medzi, je to taký trojuholník s Rožňavou a Turnňou nad Bodvou to nás mm -hmm. mrzí, ale je to jedna z tých krajších e, oblastí, takže v Smolniku v starej továrni bude festival s hudbou s DJ setmi a my tam budeme o polnoci a o jednej každú piatkovú a sobotnú noc pozorovať hviezdy, dáme vám nejaký výklad, donesieme teleskop a vy zistíte vlastne, že čo sú to tie blikajúce veci na oblohe. Takže my sa tešíme. Aj keď a to tak neznie z môjho hlasu. veľmi sa tešíme. Podľa mňa to bude aj zaujímavý aj festival. Ak mm. by si mal ešte opísať ľuďom hudobne, by to malo byť taký, taká všeochuť, ak som si to dobre pozeral. Nie? Že od panku až po techno. Ale úplne presne si to dal podľa mňa. Všetko medzi tým, čo nevieš pomenovať. A si povedal, že továreň, myslím, že to je že stará továreň na tabak. Je stará tabaková či, tabaková Či možno tam ešte nejaké cigošky nájdete, keby bola úplná núdza. by už a... si nemal kde kúpiť. V každom prípade priateľa, teda 66 hodín, nadchádzajúci víkend a príďte tam, kúpte si listky a môžete sa s nami ísť pokochať a zažívať naše nadšenie z hviezd naživo a možno a z hviezd hovuslo. hudobných. Áno. Uh. A teraz už poďme na knižku Liu Cixin. Tvoch... Ešte raz to povedz. Liu Cixin. No, my sme si teraz pozerali, že jak to správne vysloviť a tak si nesme istí. Keby sa medzi našimi fanúšikmi nachádza nejaký synológ, tak prosím, dajte nám vedieť, ako je, to je si správne, si. ako veľmi sme zlyhali. Na začiatok, ja by som k tejto knihe chcel povedať, že tento Luke Sixing, a niektorí z vás s tým môžu mať e, osobný problém, a chcel by som to dať najavo, e, je to Číňan. A... No. <laughs> je to Číňan a pred pár rokmi vyšli najavo nejaké jeho vyjadrenia v nejakom rozhovore, kde sa vyjadroval k Veľmi, ne, veľmi nevhodným spôsobom sa vyjadroval na adresu uh, ujgurskej menšiny, uh, ktorá žije v Číne a množno, možno ste zachytili, teda, že ako, uh, sú tam utlačaní tou čínskou vládou a teda my sme dvaja presvedčení, že to tak je. A, a tento pán mal takéto vyjadrenia, že to je vlastne v poriadku. Preto, ak by so, bolo toto pre vás niečo, čo vám z vašho, čo vám vaš, vaše presvedčenie nedovolí, tak jeho či, knihy nečítajte. Ale myslím si, že obaja sme si túto knihu že, užili veľmi. Bola vynikajúco napísaná, odsýpala. Aj keď sme sa bavili o tejto ujgurskej téme, tak ty si vravel, že často títo známi ľudia musia sa tváriť, že súhlasia s týmito myšlienkami. A ja napríklad neviem, že ako presne je to v jeho prípade. Áno, ja, vieš, akože. 400 miliónov možností máš, čo sa môže stať. Hej, je tam možnosť, že, že sa bojí o nejakú svoju rodinu, ktorú, ktorá by mohla za to píkať, keby dal také vyjadranie, má svoj život pravdepodobne v Číne a keby začal brojiť proti vláde, tak asi by veľmi rýchlo išiel mimo Číny, alebo... No. Nie sme v jeho šlapajách a nevieme. Každopádne Hej. spisovateľ je to dobrý a polemiku o tom, či môžeme oddeliť autora od diela si môžeme nechať. Áno, to je pre nejaký iný podcast alebo pre nejakú inú časť. A... Aj my máme dobré vtipy, ale sme hlúpi. Pre nás ako Slnečnú zostavu je to, že veľmi dobré scify A poďme si o ňom povedať niečo je to, viac. Je to veľmi dobré Scifi, ktoré vyšlo ako kniha na pokračovanie v čínskom časopise Science Fiction World. Teda inak sa to čítalo, ale my sme vám to preložili, lebo Kehuanšie neviem. <laughs> Začalo to vychádzať v 2006. a v knižnej podobe vyšiel v 2008. Je to prvá časť trilógie, uh, už existujú ďalšie dve knižky, Matúš už číta Temný les a ešte potom tretia knižka je Spomienka na zem. Tieto knižky... Oh, nie, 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 hej. Áno. Ja už český... som prečítal Temný les. Ty si a... A... Nie, lebo posledná kniha sa volá po anglicky, že koniec smrti, death's end, ale teraz neviem čítať. Či... Uh -huh. A český preklad tu očividne píše Spomienka na zemi. Je to možné, ako preklad, hej, jasne. No jasné. A stal sa to teda svetový bestseller. V anglickom preklade vyšiel v 2014. U nás teda vyšiel český preklad v 2017. Roman vyhral v 2015. prestížnu sci-fi cenu Hugo Award a bol nominovaný na cenu Nebula, čo sú dve najvýznamnejšie sci-fi ocenenia, ktoré môžete dostať za svoje písmenka. No, chceli by sme vás zvarovať dopredu, že tento podcast bude obsahovať aj spoilery ohľadom tejto knihy, takže ak ste... Zopár z nich, ale koniec vám zase nepovieme. Ak ste Asi. citliví, tak na takéto spoilery tak nás nepočúvajte. Mali ste dosť času si to prečítať s nami. Ja by som ešte chcel povedať, že ak, ak som to začal čítať na poslednú chvíľu, mm -hmm. ako vždy, otočil som si prvú stránku, kde boli vypísané všetky tie čínske mená postav a ako, ako súvisia s dejom, tak som si myslel, že toto bude strašne náročné čítanie, lebo tie, tie troj menové čínske mená boli, akože, pôsobia náročne, ale veľmi to ocipa, tie, tie, postavy sú uvádzané postupne a človek sa v tom nestratí, takže nebojte sa čínskych mien. Akože ja sa priznám, hej, tiež, podľa mňa, keď sa do toho dostaneš, tak už je to v pohode, ale Aha. to tak býva pri väčšine kníh. Že, ale tiež som mal, najskôr som bol taký, že a kto toto je, je, to bola nejaká žena, toto? Kto to Albo... je Čísyn? A ja potom sme? podľa, podľa kontextu hej, zistíš, mm -hmm. že vyjadruj sa o nej v ženskom rode, alebo vieš, že... Hej, jeho hej. Hej, dcera sa volala vlastne asi trošku jak otec, ale inak. Hej. Ale ja som mal zase, že, neviem, aká tvoja verzia knihy, ale moja verzia knihy po anglicky, tak tam som mal, že veľmi pekné uh, poznámky po čiaru, ktoré mi vysvetľovali mm -hmm. niektoré, že kultúrne aspekty, ktoré ano, tam boli refer refer referencie, tak bolo tam od prekladateľov tam boli poznámky, že toto sa odkazuje na túto časť nejakej revolúcie alebo čo. A... Mám to tu tiež hej. Poznámka číslo 5. V tejto fázi kultúrnej revolúcie byla väčšina stredných a vrchných súdů, akož i prokuratúr pod kontrolou vojenských orgánov a vojenští pridelenci mali v soudných prípadoch poslední slovo. Áno, presne, presne takéto veci. <hým> kontexty nájdete pod čarou. Hey, lebo uh, začiatok uh, tejto knihy sa odohráva v roku počas... 1967. áno, počas kultúrnej revolúcie v Číne, čo bola No, ten názov to, to robí... Hovorí to, za všetko. Nie, ten názov znie podľa mňa práve, že lepšie ako to v skutočnosti Aha. bolo, hej, kedy uh, vlastne táto m, pracujúci ľud povstal proti tej vzdelanosti. inteligencii, vzdelanosti a tam to je dosť akože opisované uh, ako títo vedci boli úplne odsnutí na okraj spoločnosti, mm -hmm. ako mnohí z nich boli popravení, alebo boli odsudení, alebo teda odkázaní na to, že museli pracovať hej. úplne nejaké že zanedbateľné prácičky, hej, ktoré, mm -hmm. na ktoré boli veľmi prevzdelaní. Hej, a tí, títo pedagógovia hlavne boli považovaní za nepriateľa všetkých tých gardistických frakcií. Samozrejme, tí revolucionári sa podelili medzi sebou a rozhádali, ako to vždy býva. A existovali tam také nápravné zhromaždenia, kde verejne ponižovali a akože v úvodzovkách naprávali tých zlých, zlých pedagógov, ktorí si vymýšľali bullshity. <laughs> Podľa vlády, samozrejme. No a my sa dostávame do, na jedno zhromaždenie, kde je profesor fyziky je Četchaj. No a on je obviňovaný teda z reakčného, akademického elitárstva a kontrarevolučnej protičínskej činnosti. A nakoniec od dve rozvášnené gardistky ubijú na smrť. A jak sa ten dáv postupne e, odchádza domov, tak tam ostáva stáť jeho dcéra, ktorá teda... sa stáva hm, hlavnou postavou tohto románu, jednou mm -hmm. z hlavných postav. Mm -hmm. A je veľmi hlboko ovplyvnená tým, čo zažila, tou krutosťou ľudí, ktorú videla, uh -huh. ktorú zistila, že ktorá je možná, hej, že toto sa uh, môže stať a vlastne je to aj taký ten uh, prvotný hýbateľ toho, uh -huh. čo, sa, čo sa deje v týchto knihách a čo akože, no, tej zapletke. No a potom vlastne tento dej sa preklapa pár rokov neskôr a opisuje nejaký to strádanie tejto ženy, ktorá bola uh -huh. išla robiť z nejakou uh, Robiť, družstvom sekáť stromy. Išla odlesňovať a, veľký áno. kopec a na vrchole toho kopca bola obrovská parabolická anténa a, a nikto netušil, čo sa tam deje. Iba vedeli, že to je o, vojenský komplex, ku ktorému sa nesmú približiť za žiadnu cenu. Presne tak. No Postupte tam tie pravidlá sa... Z, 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 jak, jak je to slovo? Akože, umy zmierňovali, umy zmierňovali, že, že už aj. človek sa tam mohol hýbať po lese, ale iba plot a tak podobne, áno, lebo strácali peniaze z, z, z vlády. A, a potom nejakou súhrou nejakých okolností sa táto dcera tohto uh, vedca, jak sa volá, je... Kamrát, uh, je Četchaj. Je čet... A táto fyzička sa volá Jeventie. Jeventie. Tak Jeventie sa dostane na túto základňu, ktorá sa volá že Red Coast Base, teda... Uh -huh. uh, če, uh, Základňa Červené pobrežie. Mm -hmm. A tu s, s, sa jej podarí... Aj, povieme to, ak vlastne... Čo chceš ne? už teraz povedať? <laughs> podarí sa jej naviazať... E komunikáciu s... Mimo... Podaj, nie, podaj sa zistiť, že keď tú anténu namierí na slnko, tak vyšle, že strašne silnú vysielanie do okolitého vesmíru. Áno, lebo po, po, a... takto, že ako sa tam ona dostala druhýkrát na ten kopec? Oni, ona vydala nejaký fyzikálny článok o niečo, niečo, no, slnko. Že to nie akože je relevantné pre Predchádza to tomu, čo do... sa tam udialo. Áno, ona... jej otec bol uh, fyzik mhm. a ona bola astrofyzička a vydala nejakú špecifickú nejaký článok, dézu, hej. čo to bolo nejaká rigorosku. A na základe a... toho si ju tam zavolali druhýkrát, že poď toto tam študovať. Nie, že študovať, no, ale ak... nám pomáhať s tým. Poď, poď výskumovať. Si sice, uh, máš sice veľmi zle za <laughs> ale aj napriek tomu poď, poď nám pomôcť. Paralelne s týmto príbehom uh, je ventej, sledujeme aj príbeh uh, materiálového vedca, ktorý sa volá Wang. Áno. A on sa dostane na nejaké zasadnutie, kde je armáda, mm -hmm. ale nielen čínska, ale aj, aj z, armáda zo Spojených štátov. Mm -hmm. A toto sa už odohráva v, v, súčasnosti. v súčasnosti, kde sú rôzni pridelenci vojensky z celého sveta, sú tam rôzni vedci a všetci sú extrémne znepokojení. Mm -hmm. A on sa tam ocitne a vo, vôbec nevie, čo sa deje, iba všetci sú uh, strašne vážni a... Uh, hovoria mu také veci, že keď sa dozvieš pravdu, tak už nič nikdy nebude rovnaké a podobne. <sík> Jasné. Uh, on odtiaľ vlastne odchádza s viac otázkami ako tam prišiel. Postupne sa v jeho živote začínajú diať veľmi divné veci, ktorým on nerozumie. Áno, no. uh, Eš... prv... Eš... uh, Ešte ten kapitán policajný sa ho vypytuje na takú... To je to si pamätám. Š, hej. Taš, hej, hej. Taši sa to číta? Myslím... Akože tým... š a apostrof. Taš, veľký š. Mhm, uh -huh, OK. Šeč Chiang je to detektív, ktorý je taký strašne drzý, je mimo pravidel, je taký typický, že bol som na polícii alebo bol som debil, tak teraz už len tak sem tam pomáham pri nejakých ja vážnych veciach. Ja si predstavujem ako takú tú postavu zo 40. rokov Spojených štátov, akého toho skrachovaného policajta, čo už je <coughs> iba detektív a má svoju zafajčenú kanceláriu, ktorý yeah. chodí v trenčkote. A má takýto hlas a cigaru hube. V Baloňaku hej. <coughs> vlastne, a hej. Tak si ho predstavujem. No a oni sa ho vypýtujú teda na takú organizáciu, ktorá sa volá, že hranice poznania, ktorá je taká, ja by som to nazval polosektou, tak mm -hmm. z, z, z úvodného opisu. Stretáva sa s nejakou ženskou, ktorá to tam vedie. Áno, a je tam, je tam naznačené, že veľa teoretických vedcov na svete začalo... Páchať sa vraždy a že vlastne sa nevie vôbec prečo. A všetci mali spoločné to, že... Posledná poznámka štvrtej obete znela. Všetky dôkazy vedú k jedinému možnému záveru. Fyzika nikdy neexistovala a nikdy existovať nemôže. Pretože oni robili nejaké pokusy v urychľovačoch a vždy im vyšiel nejaký úplne nezmyselný výsledok. A nikto netuší prečo a preplos toho ľuďom. A Aha. začali sa zabíjať. Presne tak. A ešte tomu pánovi Vangovi bolo naznačené, že prestan sa starať o tie nanomateriály. Áno, to, to tam postup, potom zistíme, on tam v jednom momente on si fotí nejaké fotky na svoj analogový foťák, Áno. on si ich vidie vyvolať a zistí, že na, každom, na každej tej fotke je vlastne to, odpočet. odpočet, ktorý odpočítava niekam. Potom zrazu tento odpočet on vidí pred očami a úplne z toho začína šalieť a je mu odporúčané, že má sa aj stretnúť s, nejakou známou, s nejakým známym vedcom mm -hmm. či vedkyňou. Mm -hmm. a... Yangtung. A tento policajt mu hovorí, že nech drží oci, oči na stopkách ce celý mm -hmm. čas. A ide za tou vedkyňou a tam mu povie, že vidíš ten čas pred očami, možno by si mal prestať sa venovať výskumu týchto nanomateriálov. <laughs> a on potom na druhý deň uh, vlastne povie svojmu podriadenému, nech začne robiť nejakú udržbovú akciu v tom labáku a že preruší ten výskum na nejaký čas a vtedy mu ten čas pred očami zmizne. Mm -hmm. No a ešte je tu... ťažké rozprávať o tejto knihe. Hey, ale ešte sme... je veľmi zaujímavé, že tento náš vedec začne hrať jednu počítačovú hru. Áno, k tomu som sa chcel dostať. On keď hey. je u tej vedkine, tak si spomenie na to, čo mu povedal tento 3, že majú oči na stopkách a všímaj si detaily a všimne si, že keď ju došiel navštíviť, že ona hrala nejakú hru, ktorá bola nejakú na stránke, hru. že 3body.com sa mi zdá. Hej. Áno, táto celá hra uh, teda má podobný názov, že problém troch telies. To som iba, že tri telies. Hej, hej, hej. Ty si dáš ten nejaký virtuálny oblek, ktorý vtedy akože existuje a hráš takú hru, kde prídeš, zrazuje nový úsvit, stretávaš nejaké postavy historické, ktoré naozaj žili. A je to divná, je to veľmi divná. Je to veľmi divná hra a ľudia tam zažívajú obdobia chaosu a obdobia stability. stability. Všetci sa boja toho, keď výjdu tri slnka naraz. Nie to toho, jedná, alebo, tri, to... alebo tri vzdialené maličké bodky naraz. A postupne sa dostávame k tomu, a tento vedec prišiel na to, že, á, že táto planéta uh, obieha okolo troch slnk. Uh, on skôr... Teda vlastne cel, celým ten, to ťažisko tej hry je v tom, že, že sa tam furt všetky tie postavy snažia zistiť, že ako vedieť, predpovedať, vyrátať, kedy obdobia stability, hej. stabilita a ako dlho bude trvať Áno. a kedy potom príde ďalšie obdobie chaosu. A oni sa všetci vedia dehydrovať, aby pre, prežili tie obdobia chaosu. Áno, títo ty, postavy v tejto hre sa vedia dehydrovať, aby prežili obdobia chaosu a, a vlastne ty ako hráč v tej hre hej, si tam napíšeš nejaký nick a ty potom sa snažíš s nimi vyriešiť ten problém tých troch telies mm -hmm. a on, keď sa do tej hry prihlási, tak to tam vyzerá úplne inak. A... vždy na konci vlastne príde nejaká katastrofa, že zasvietia všetky tri slnka naraz na tú planétu planetu, alebo že vž... odídu a všetci zmrznú na tej planéte. Zmrzne a vždy, vždy na konci nejaký, takže toto bol osud 117. civilizácie, uvidíme sa v ďalšej hre a ty zrazu prídeš do, do, novej civilizácie a vždy tá civilizácia vie o niečo viac. Áno, áno. A Vang vlastne nevie, čo si má z tohto zobrať, ale hraje tú hru ďalej, v jeho živote sa dejú ďalej aj divné veci mhm. a potom ho zavolajú vlastne na nejaké stretnutie na základe toho, že hral túto hru. Mm -hmm. Také veľmi pofiderné stretnutie, kde... Hej. Inak tú hru nemajú veľmi radi ľudia z bežnej verejnosti, lebo je náročná na pochopenie a vlastne... Ja som, ja som si čítal tú knižku a ja, že som bol prekvapený, ak on na to akože prišiel, vieš, v tej hre. Mm -hmm. Že vlastne ide o to, že sú tu nejaké tríslnká. Takže oni na tom zhromažení sa zúčastnili taký tí inteligentnejší ľudia aj, aj výskumníci. Aj... Je, tam, je tam, tam nejak hovorené, že väčšina tých ľudí, čo, ktorí to hrajú, sú takí elitári, že sú uh -huh. to nejakí intelektuáli silní, uh -huh. alebo sú to obchodníci, uh -huh. mak makleri, mag magnáti. Uh -huh. Magnáti, to je krásne slovo. No a na tom stretnutí oni sa ich pýtajú rôzne otázky, že či si myslia, že ľudstvo, ľudstvo ako celok, že akože, či stojí za to a či má zmysel zachrániť ľudstvo. Uh -huh a tí, ktorí sa vyjadra takým spôsobom, že určite ľudstvo má cenu zachrániť, tak tí sú takí, že dobre. Tak vy vás nechceme. No my sme nepovedali, že ak, keď tá vedkynia namierila ten, ten, výboj na slnko, tak z toho slnka sa to dostalo ako veľmi silný signál do celého vesmíru a tá správa bola zachytená a bolo na ňu odpovedané. A bolo a tak... na ňu odpovedané tak, že už nikdy neodpovedané to, túto správu. Bude rád, že som ju ja našiel. Ako prvý. Áno, Don't. Aj, Ale presne, presne, prvá odpoveď je, že trikrát za sebou neodpovedaj, neodpovedaj, neodpovedaj. Presne tak. A to už je odpoveď od trisolárčana. Tak sa volajú. Keďže. Takže my sa dostávame teda naozaj do najbližšej slnečnej sústavy Proxima. Ktorá je od nás vzdialená 4 svetelné roky, tak to je aj vlastne v... Tejto knižke, že tá odpoveď sa späť dostane na po Červené pobrežie uh, po 8 rokoch, teda 4 roky tam a mm -hmm. 4 roky späť. A táto pá pani je, ktorá je veľmi, um, ako by som to povedal, je sklamaná z ľudstva, Aha. ako asi, lebo si zažila popravu svojho, veľmi nechutnú popravu uh -huh. svojho vlastného otca a videla, čo vedia ľudia spraviť, ako Davy, a tak je taká, že je odpoveď pre týchto trisolárčanov lar je taká, že budem, budem vaš, e, jak by som to povedal, že, že sem, e, budem vaša pozemská spojka a spolu zničíme ľudstvo. Nebolo to, že napravíme? Či zničíme? Fú, neviem, ja som, po anglicky som to čítal a teraz neviem. Jasné. E... E, to je zaujímavé, ako sa so potom začne prepájať ten, tá hra aj s tým, s tým reálnym e, životom tých postav. A a je strašne zaujímavé sledovať, ako naša civilizácia si myslí, že im nejakým spôsobom dokáže pomôcť tá trisolárska a naopak, že oni si myslia, že tuto je zastúbený svet, lebo tam majú úplne nahovno podmienky na život. Uh -huh. Veľké ponočenie. Grass is greener on the other side. Tak ale pre tých trisolárčanov je tá tráva očividne zelenšia, lebo... <laughs> zistili, že je proste planéta, ktorá je celkom fajn. A má jedno slnko. A má jedno slnko, ktoré <laughs> a stabilnú dráhu. A, a furt okolo neho ide rovnako. Ne? <laughs> a to je vlastne to je celý problém. Preto sa to volá problém troch telies, lebo to existuje reálne v matematike, a teda v orbitálnej mechanike. Problém toho, že ty keď máš systém, kde majú okolo seba obiehať tri telesa, tak ty vôbec nevieš, pre, vo väčšine prípadov, vôbec nevieš predpovedať, ako sa bude tento obeh realizovať. A hey. čím ďalej chceš ísť do budúcna a predpovedať to, tak tým viac... Tým je to komplikovanejšie. Je to komplikovanejšie. nevieš to a... zapísať jednoduchými rovnicami. No. A celé je to o tom, že títo trysolárčania reálne mali neviem koľko x miliónov civilizácií, ktoré zanikli a potom znova vznikli, hmm. lebo proste nejaká ich uh, špeciálna uh, biológia, ktorá im to dovolila lebo vždy si mysleli, že už predpovedali tú dobu a potom prišla tak strašne zlá, uh, zlé obdobie, že ich to kompletne zničilo ako civilizáciu. A zároveň, oni tým ako postupovali a pokračovali vo vedeckom vývoji, tak zistili, že ich, slneč ich slnečná sústava, hej, teda tejto uh, Proximy mm -hmm. uh, mala kedysi 12 planet a že oni teraz sú už posledná planéta. Mm -hmm. A teda tiež aj nad nimi vysí ten taký povedz to. Damoklo meč, že, že skôr či neskôr zanikne aj tá naša uh -huh. planéta a teda oni hľadajú útočisko niekde inde a čuduj sa svete, hej, najbližšia slnečná sústava k ním, iba 4 svetelné roky je obs obývaná. Je obývaná a teda má ponúka planetu, ktorá je vhodná pre život, lebo je tam implikované tou dehydratáciou a rehydratáciou všetkých tých ľudí, alebo teda tých trisolárčanov, že mm -hmm. aj pre nich, aj pre nás je voda veľmi dôležitá a teda zema tej vody uh, požehnanie. Voda si a na vodu sa obratíš. Ja si myslím, že povedali sme viac, ako bolo treba. Ja strašne dúfam, že nám bolo rozumieť <laughs> celý tento sužej. No ono, ono, je to písané, celé tá kniha je písaná tak, že ten sižet není celý chronologický. Ale není to lineárne? není to lineárne, preskakuje to, je to asynchrónne, alebo tak sa to bude. V českom preklade má knižka nejakých 430 strán, 440, prečítate to za pár hodín, akože fakt. 6, povedzme, keď... čítate. Ešte mi to dlhšie trvalo osobitne. Oso... Ja som zapomínal osobi... mne... uh, Hej, ale... Mm, Ešte bolo to tak... Po bolo to tak dosť napísané, takže strašne pomaličky sa dostával k tým informáciám mm -hmm. a mňa to niekedy spomaľovalo v tom, že už som chcel ísť ďalej a už... Afu, tam boli nejaké výjavy z kultúrnej revolúcie a som bol taký, že... Áno, keď, ja som, keď som si čítal prvú hm. kapitolu o kultúrnej revolúcii, si hovorím, snaď to nebude celé v tých 60. -tých. Ja toto neviem, nemám históriu naštudovanú čo. Ale dostali sme sa do súčasnosti a už to jelo. Hej. A to som ešte chcel povedať, že keď sme sa bavili na začiatku o tomto autorovi, že teda jeho názory na Uigurov a neviem mm -hmm. čo, tak mne napríklad z tejto knihy dosť vychádzalo to, že sa nepozerá na tú e, kultúrnu revolúciu nejak veľmi pozitívne. No, no. A som si, že to, čo sa vtedy stalo, takže je veľmi zlé, a že, a že vlastne tá hlavná postava kontaktovala späť mimozemšťanov s tým, že príďte sem, znište zem, alebo Podraďte si nás, spravte nás lepšími. E, v podstate Le kontaktovala inú rasu. Hej, lebo, lebo bola sklamaná z toho, ako sa ľudia vedia správať. Mm -hmm. hej, čo Ja neviem, aký je, aký je, aký je všeobecný postoj v Číne a dnes k tomu, čo sa dialo počas kultúrnej revolúcie. Určite tam už nejaký posun nastal. hej, Aj táto knižka mohla výsť hej, v komunistickej Číne. Inak, no ale neviem, tou to to maximálnou frustráciou, ktorú prejavíš ty ako jedinec, takže mimozemšťano napíše, že príďte sem a... Je to proste, tu strašne zle. Dajte nám, hej, dajte nám, nafra, ukážte nám, ako sa to má robiť. Tak, Ukazuje to, že ten autor možno to má v tej hlave OK. Ja neviem. Je, ja by som bol je, veľmi rád. Čo, čo to je, hej, mať to v hlave OK? Skoro že by som nemyslí povedal, že, si o tých ujboroch to hej, čo. že má humanistickejšie ideály, ako by možno dal na vonok o sebe znať, ale to tak. je len naša špekulácia, samozrejme. Ak niečo viete viac o tomto autorovi, my budeme strašne radi, ak nám napíšete. Buď slnečná zostava SK, alebo sociálne siete s rovnakým názvom bez toho živé.sk samozrejme. Mm -hmm. A tak. chcel by som teda ešte povedať, že kniha, ktorou uh, pokračuje táto séria, ktorá sa volá Temný les, Dark Forest, tak tá je podľa môjho názoru že ešte lepšia pre milovníkov sci-fi Je tam toho, že požehnanie. Hmm. Uh, vážne, nebudeme vám hovoriť koniec tejto knihy, lebo by vám to prezradilo aj to pokračovanie, ale mm -hmm. stojí to za to. Určite to stojí za to. Ja som teraz práve čítam tú tretiu knihu, tá sa ešte iba pomaličky rozbieha. Okay. Ešte, to, ešte, ešte neviem, ku čomu to presne speje, ale mm -hmm. som veľmi zvedavý. No dobre, ja si musím zase prečítať koniec, lebo si to už nepamätám. Ježiš, tá metafora s tým ľudským počítačom bola úžasná. Fakt si to prečítajte už len kvôli tej metafore s, s miliónmi ľudí, ktorí simulovali Viem, či je to počítač. Metafora, alebo analogia, skôr? Áno. A nie sú to synonyma. Cudzie slova za tisíc. <laughs> nie, to je iné. A to sa, sa mi vždy mililo. Stále počúvate vesmírny podcast Slenečná zostava, ktorý je na konci. Áno, toto bola naša 58. epizóda. My sme radi, ak ste to s nami vydržali. Dajte vedieť, a... ak ste to čítali určite. A ešte by sme vám raz celý teda, že už o týždeň, už nadchádzajúci víkend, budeme mať komentované pozorovanie hviezd v rámci festivalu 66 hodín v Smolníku. E, to je... Juhovýchodné Slovensko. Ak tam plánujete ísť, tak určite to nie sa nie na hlas... a, to je... <laughs> stredojuhových... Juž... hej, chápem. Chápeme sa. Uh, Chodí tam južný, no. kde. juh západu východného Slovenska. <laughs> Gedi. <it? laughs> moja hlava exploduje. Takže ak tam plánujete ísť, tak určite nám napíšte a my sa radi s vami stretneme aj mimo toho pozorovania hviezd. Počapkajte nás po pleci, budeme radi. Majte krásne leto, ak vám je horúco, tak si pomyslite na to, ako... Musí byť trisolárčanom počas chaotickej éry. O, naterajte sa 50. -tkov. Áno. Vrasky a rakovina nie sú. Čaute. <t> Čau.